chalani, vítajte pri mojom prvom videu. Moje meno je Biplos a toto sú tipy, fakty a návody Minecraftové. Ukážeme si prvé 3, alebo tak si budeme po prvých 3, takže vrhneme sa na prvý. Prvé je jednoduché, idete si, ťažíte, spadnete do lavy, čo máte po ruke, máte vodu, hop, hodíte takto, ste bezpečí. Jednoduché a veľmi málo nákladné. Uvidíme sa pri ďalšom pokuse. Takže som späť a takto vyzerá ďalší pokus. Dosť to veľké. Prvé musí byť otvorené, lebo keď to bolo tak sa na to nedá ísť. Takto. Jednoducho sa na to nedá ísť. Takže dávame na S a ideme. Musím takto bežať a skákať pri tom. Tak a ja to budem asi takto. Vidíte, je to veľmi rýchle. To ma baví. To sa to využí na parkouroch ako pekný odrazový most, by som povedal. Alebo má to aj iné využitia. Dobre, ideme sa do ďalšieho pokusu. Takže ďalší pokus vypadá asi takto. To sa dá využiť na parkour a vidíte, je strašne pomalý. A šprintovaním idem takto. Porovnáme si to s normálnym susedom. Takto normálne chodenie. Takto šprintovanie. Je to rozdiel. Dá sa to využiť na parkouroch a to napríklad takto. Takže dáme pani pre tento diel, to bolo všetko a uvidíme sa pri ďalších typov, faktov, návodov. Takže zatiaľ dovidenia.